Vítajte pri obrazovkách, milí naši ponocujúci. LP Orchestra sa nazýva toto zoskupenie, ktoré využilo moju chvíľkovú neprítomnosť a uvítalo vás ako prvé. Rovnako tuším, ako sa už teraz tešia, že budú mať aj posledné slovo. Ale láskavo si všimnite tých 60 minút medzi tým. Tam už jednoznačne dominujeme my dvaja. Peter Pišťanek. A Milan Markovič. A už sa zase presadili, už sa zase ozvali. Ja im to neberiem, je to napokon ich poslanie, ich funkcia, skoro by som povedal. Len mi tak napadlo minule, čo tak aspoň na chvíľu inovovať tento charakteristický, nie najhorší ale zvuk, taký trochu staromódny. Si, ale predsa len už taký, povedzme, nie že by to zovšednelo, ale aj. Obnosený zvuk. Tak, no, maličko ošúchaný by som povedal, už za tie 3 mesiace. No, už hovoria, ja tu nemusím byť, už sa vyhrážajú. Uh-huh. Nič by sa aj nestalo v tejto nemusia. Chvíli. Ja som totiž známy tým, že od slov k skutkom nemám ďaleko, to má v tomto poznáte, Peter, a tak som zariadil takýto jingle. Tak, uznajte, nehovorím, že je to nejaké novátorstvo, ale do istej miery. Však takýto nástup sme tu ešte nemali a preto musím vysvetliť a preto musím predstaviť pochopiteľne. Tú tlačenicu pri pianíne spôsobilo trio Millennium, 6-ručné klavírne trio, pokiaľ ste dobre rátali pri vhodných záberoch. Je to bezkonkurenčný, pretože jediný ansámbl tohto druhu na Slovensku. A po víťazstve na nedávnej, no myslím, že v roku 2000, medzinárodnej súťaži v Bavorsku, aj majster sveta v tomto roku v 6-ručnej klavírnej hre. Alebo možno jednoduchšie by sa dalo povedať v hre pri plne obsadenom klavíri. No, neviem, zmestil by sa ešte medzi vás niekto? Existuje aj 8-ručné kvarteto? Áno, existuje aj skladby pre 8 rúk. To sa zmestia ešte tí ľudia? Zmestia sa aj 4 za klavír. Sú to väčšinou skladbičky veľmi vtipného charakteru, takzvané hudobné bomboniky. Taký zákusok pre poslucháča po vizuálnej stránke samozrejme taktiež. Zoznamte sa teda, prosím, Stanislava Cimermanová, Dušan Šujan a Zuzana Suchanová.
naše tradičné pohostenie. Čajíček, ja neviem teda, aká je špecialita klaviristov, či máte svoj drink nejaký. Môže byť čaj? Do sýtosti. Citroníka máme pripraveného. Tak to ale jedzte, keď sa trúbkár nepozerá. Dobre, nemajú radi. No, Zuzanu Suchanovú som predstavil ako poslednú, pretože to je šéfka tohto zoskupenia. Ja neviem, šéfovať šesťručnému klavírnemu triu to znamená, čo? Vyberáte repertoár, hľadáte nových členov, keby náhodou niekto z nich. Vyrubujete pokuty, rozdeľujete honoráre. To by bolo síce veľmi pekné, z každého rožku trošku, ale vlastne tá moja funkcia šéfky je hlavne preto, že asi najdlhšie hrám z nás troch šesťručne. A je to v Nemecku, aby som to upresnila, v Bajnom piano ansambli. No a odtiaľ som sa takisto o tejto idei dozvedela a bolo mi umožnené ju... No, ďalej v nej pokračovať. Od dneska plagiátorov, pretože to spopularizujeme, toto prudko. Trio Milenum ako prvé. Teda, Milenum s Y sa to píše a ja stále nemám úplne jasno, čo znamená ten názov. To by snad Dušan mohol o tom povedať niečo? Tak my sme vznikli v apríli roku 2000, ako ste spomenuli. V apríli 2000? Áno, a v máji ste už vyhrali tú súťaž? Áno, áno. To úžasné. Áno. Tá bola vlastne motiváciou k nášmu vzniku. Aha. No a v podstate chceli sme mať názov dostatočne originálny, ktorý by mal význam aj v rodnom jazyku a dal by sa použiť aj medzinárodne. Takže je to vlastne taký dvojtvar Milenum ako Milenium na jednej strane, má pripomínať. A teda dátum vzniku a na druhej strane to, čo vlastne sa snažíme robiť, to znamená Milenum umenie. A my len v tom zmysle. No znamená v Európskej únii u nás je niečo iné. Však? Ja som počul, že už sa nedá rum, že už len... Takže vy len... Aha, tak ten čaj som, ja viem, nie je dokonalý. Nie je kompletný, by som povedal. A viete, Zuzana, že pri našom prvom stretnutí ste sa nejak šéfovsky nejak neprejavovali tuto? Stanislava ma takmer nepripustila k slovu. To nech si zodpovie Stanka. On je hovorca, hej? No, tak nepriamo, ale v podstate to bolo zapríčinené len tým, že som bola predtým trošku chorá, takže som bola trošku zavretá a tým pádom, ako náhle som sa dostala medzi ľudí, tak som sa snažila tento deficit vlastne doplniť a potom som sa zase zavrela. Za každým, keď vás pustia, tak, tak potom ako, beda tomu, 5000 slov naraz a potom jasne, zase komu, sa doma zavrela, tak som tichučko. Traja pri jednom klavíri, nepoškriepite sa občas, nezavadziate si tam, máte nejaké pravidlá, aby ste si naozaj neprekážali? Tak v podstate skoro pri každej skladbe sa meníme, pretože každý hráme party raz dole, v strede. A nesedíte v ustálenom poradí? Nie. Že niekto len na tých hrubých brnká a druhých? Nie. Práve že nie. Jednak je to individuálne podľa toho, ako si určíme tie party, komu čo vyhovuje. A jednak, aby to bolo možno aj zaujímavejšie pre to publikum. Tak jasné, je mi úplne jasné, že je to praktickejšie takto, ako s jedným klavírom, ako vláčiť tri krídla všade so sebou. To, no ale zákonite si konkurujete. Poďte sa, v MM Show to máme od začiatku, nehovorím, že lepšie, ale naozaj veľmi dobre vyriešené. Tuto Peter Lipa, svoj sektor, tu si šéfuje, Peter Pišťanek, svoj stôl, ja svoj. A tak sme to rozmiestnili, aby sa už ďalší stôl nezmestil. No, to je veľmi dobré riešenie, myslím, že neprekážeme si navzájom, nebijeme sa po prstoch, každý máme svoje. A to vy, ja neviem, budem laicky pýtať, ale viete, naše diváctvo je veľmi rozptýlené, nie sú medzi nimi klaviristi, nájde sa sem tam účtovník aj zvárač. Takže vy to máte, odtiaľ potiaľ ty hraj a tu už a fixkou nejako napísané, alebo... svoje sektory. Fixkou by to bolo veľmi jednoduché. A to by sa asi zmazalo. To by nebolo veľmi dobré riešenie, ale nie je to nejak podelené. Tie ruky sa prepletajú a... Niekedy sa sami so sebou vzájomne máme čo robiť a nie to ešte. Takže dámy by nemohli mať nejaké veľké, široké roby treba, všakže, aby sa zaplietli. No minimálne roby. Vy ste sa ešte nezaplietli. Nie, dobre. Myslím, čo sa týka ošatenia. A ešte si myslím aj, viete čo, že je možno taká klaviatúra pre toľkých ľudí aj nehygienická.
To mne vždy moja mamička že hovorila, pozor tam, keď niekto na niečo siaha, to si potom umí ruky. No, neviem, to by ste sa nedoumývali tu. Ja totiž to viem, že Peter napríklad sedí pri tamtej klaviatúre a sám možno netuší, aká je nehygienická. A sám na nej pracuje. Pozor. Štúdia vedcov z univerzity v americkej Arizone, kde inde, za Bajkalsku málo kedy, tak tá dospela k záveru, že pracovný stôl môže byť naozaj miestom väčšieho množstva baktérií než toaleta. Vážený. Na klávesniciach, Peter, pozor, na myšiach a ja neviem, tam na tých všelijakých vašich, aj na telefónoch, môže byť naozaj až 400 krát viacej mikrobov ako na záchodových misách. To sa vie, že myši roznášajú choroby. No tak ešte, že tam nemáte potkana, buďte rád. Naozaj. Nie. Ale viete prečo, že je tu viac ako napríklad na toalete? Lebo tam sa predsa len z času na čas splachuje. To ja občas tiež splachnem. Vás som tu nevidel ani nepamätám, kedy by ste... No lebo ja spravím klik myšov a splachujem maily. Také, ktoré sme už vybavili alebo vyriadili. Jej, ozaj, vidíte to? A to napríklad, to nehovorím o takom znečistení a takom mikrobe či víruse, ktorý chodí mailom. To sa nám tu zatiaľ nedostalo, dúfam. No maily áno, ale vírusy zatiaľ nie, pretože spoľahlivá ochrana televízna. Máme tu hrádzu. Tá hrádza. Ale prišiel mi jeden zaujímavý mail, ktorý obsahoval takýto pekný obrázok, keď už hovoríme o nehygienickej klávesnici. Jo, tak toto je veľmi nehygienická klávesnica naozaj. Tak toto už ani nenainscenujete, ani keby ste chceli. Tak to sme nedospali. Tam už funguje možno len A a D. A ozaj, prišiel nám už nejaký mail od vtedy, čo sme začali, nebol to šok pre verejnosť, takýto klasický začiatok? No, máme tu jedného diváka, ktorý nám stále odporúča ten lesný roh. Pamätáte stále? Si? Tuto píše, že ja som vedel, že príde k tomuto. Inovácia? Jednoznačne lesný roh. Tak on chce stále ten lesný roh, dokonca ani šesťručný klavír mu nestačí. Ale už netrvá na tom, že musím trúbiť a že ja mám byť tá trúba. Presne. No, dúfam. Dobre. Ozaj, a túto trojicu našu ste už našli na internete? Áno, samozrejme, majú webovú stránku. Je tu niekoľko obrázkov, ale webová stránka je táto. Áno. Je to www.milenum.sk. Tak tam si môže nalistovať. A kto tu možnosť nemá, tak poskytnete im tam nejaké. No napríklad máme tu nejaké obrázky, samozrejme. Sú tu obrázky. Jo, tak toto budem ľutovať, že nemáme krídlo. To by sa na tom pianíne ťažko dalo asi. Môžeme to vyskúšať, ale neverím. Potom je taká oficiálna, taká tá úsmevová. Áno, áno. A potom... Potom už úspech. Áno, už len ovácie. No už z týchto obrázkov je zjavné, čo sme tu videli, že naozaj k úspechu pri takejto hre pomáha aj dobrý nástroj. Samozrejme, koncertné krídlo. No, preto som s malou dušičkou pozýval túto našu skvelú trojicu k tomuto pianínu, pretože nie, že by sme na to nemali, ale už len z priestorových dôvodov, tu už by sa dalo len podliezať, keby to bolo ešte len aj koncertné krídlo. No ale prišla táto trojica do MM Show a o to viac si cením, že to vzali aj napriek takémuto pre nich asi provizornému prostrediu. Je to... Je to, Duša, naozaj taký rozdiel? Dobré pianíno a dobré krídlo? Tak samozrejme, okrem vizuálneho rozdielu, sú tam rozdiely v umiestnení strún, to znamená, pianíno je zvislé, krídlo podorovne. Ja som si všimol, že je také zvislé. A v pianíne, tam je harfa v podstate, som si všimol. Aj túto len. Nie v pianíne, v klavie, v krídle. Áno, ale nedá sa nehrať. Ale v podstate pianíno je väčšinou nástroj pre také domáce cvičenie, muzicírovanie, domáce účely. Áno, áno. No, tiež mám doma. Nie, že by som muzicíroval, ale patrí sa vraj, tak mám. Hlavne do paneláku a tak. No tak do paneláku, kde už dám krídlo, rozumiete? To už, aby som na ňom aj odletel. Ako sa vám nažíva, povedzte, ako tomu trňu medzi týmito rúžami? Tak už som si zvykol za tie 4 roky. Bolo si treba dlho zvykať? Nie. Áno, spolu dámy nažívate? Dámy sú síce už zadané, ale to nie. Radšej sa nepýtam ich, viete, lebo som... Aha, Zuzana už sa prehovorí, zle je. Nie, ja som chcela iba taká, že prvá skladba pre 6 rúk vôbec napísaná bola
veľmi zaujímavá, pretože ju hral pán a dve dámy a každá z tých dám si sadla na jedno z pánových kolien alebo stien, kolien. A on ich potom objal z každej strany a hrali naraz. A bolo to, myslím, veľmi pekné, príjemné. A, to by sa dalo. A presne chcem povedať, že bohužiaľ my túto skladbu nemáme zaradenú v repertoári na koľko. Dušan, povedz Tanka, čo povedal Dušan. Odmietol? Dušan v podstate dal nesplniteľnú podmienku a síce, že jedine, keď na jeho kolene bude sedieť Claudia Schiffer alebo Cindy Crawford, čo znamená, keďže sme sa nepremenili, tak túto skladbu sme žiaľ nenacvičili. Pozor, tie baby. Pozor, to... Dušan, tie, pokiaľ ja viem, tak tie menované baby strašne priberajú. Tieto by si ešte občiali, ja si myslím. Ale už neviem, ako dlho by vám kolená vydržali. Nie, zase ne, taký kritický som nebol, to v žiadnom prípade, ale... No. Ako som spomenul, sú zadané a nechcem... Dobre, spočne. Zuzana je vedúca, tu to už vidím, Stanka je hovorkyňa. Čo za funkciu máte vy v tom ansambli? Tak ja som taká nejaká os. Čo, člen? Os. Aspoň nástenkár by ste mohli byť, alebo... Ja, čo sme ešte mali? Zberový referend, alebo... Čo také? No niečo by... To už je veľký kolektív, trio. Čo si myslíte? Ťažko z týchto troch vydolovať niečo iné ako len zápalisté slova o láske k hudbe. To už som s nimi zažil pri našich krátkych, ale výdatných kontaktoch. Zuzana ráda cestuje, no samozrejme, že to zodpovedá aj jej zájazdovým potrebám. Dušan priznáva občasné odskoky k alternatívnym hudobným žánrom, nepohrdne treba za ani pop-rockom. Jedine, pozor, idem citovať, Stanislava sa popíšila záľubou v jazde na kolieskových korčuliach, ale, a tu už priamo citujem, potrebujem na to dosť vyhranené lokality, keďže viem chodiť len rovno a mám veľmi dlhú brznú dráhu. To stále platí? V podstate som sa chcela sama utešiť, že to tak nie je. Nie. A bohužiaľ je to tak, pretože keď som sa vybrala na trošku iný terén, tak chvíľku som sa tam motala a po chvíli vyšiel chlapík zo zásahového vozidla s otázkou, nemáš problém? Takže som si povedala, že asi mám problém. No, tak to si nepodliehajte tomu. Dajte si, vy nekonzumujete, mám vás ponúknuť takto aj citrónikom, ale podržíte si v lone, aby vám nevyschlo, lebo budete dneska ešte zaberať, pozor. Ja neviem, nechcú sa ozaj naši diváci opýtať niečo nášho tria? Ernest sa pýta, divák Ernest. Divák Ernest. Dobrý večer, ja sa chcem spýtať, tí klaviristi, keď hrajú, tak majú každý vlastné noty? Ďakujem. No, videli sme, že majú len jedný. Tam skôr by som mal otázku, ako je vyžrebovaný ten nešťastník, ktorý obracia listy? Aj to sa mení. Všetko aj to sa mení? Áno, to máte tam napísané? Pozor teraz, Dušan. Áno, to sa striedame, hej, tiež. Aha, a tie noty... Takže máte, noty sú pre všetkých troch. Áno, ako, niečo ako partitúra, hej. No niekedy lebo noty sú drahé. Noty sú drahé. A asi nie je veľa týchto podkladov pre šesťručnú hru, však? Týchto not. Pôvodných skladieb nie, ale zase dajú sa urobiť úpravy rôzne aranžmány. Aha, aj, že si to viete aj vy upraviť treba. Áno. Ale máte aj svojich skladieb, že Víťo Kubička pre vás píše však, že rovno jednu skladbu dokonca pre Stanku. Ja tam mám, že to všetko zistené. Ja by som len, nechcem vás hnať do nejakých rádoby zábavných kúskov, ale predsa len viete poskytnúť pohľad na to a posluch zároveň, ako to vyzerá, keď naozaj v nejakom parte, krátka ukážka, máte povedzme aj takú úlohu, že si nielen svoje, aj ostatné ruky prekračujete a že z toho takmer hrozí vianočka. No. Máte? Môžete? Pokúsime môžete sa. Ukázať trošku? Môžete poháriky do sebou zobrať, ako chcete, konzumujte, popíjajte, hrajte pri tom. Ak viete. No takže, to by mal byť, povedzte nám, Stanka, čo by to malo byť? Bude to vlastne úryvok z Rachmaninovho valčíka. Úryvok stačí, to ja si myslím, áno. Rachmaninov celý je veľmi obsiahlý. A nechúš, ak by sme videli proste, ako to vyzerá, keď máte čo robiť s tými cudzými rukami.
dalo sa to. Mám aké také skúsenosti s tým, že keď sú herci alebo muzikanti na zájazdoch, na šnúre, ako sa vraví, tak oni zvyknú potom trošku relaxovať, viete, po tom úspešnom vystúpení, niekedy aj po neúspešnom, na hotelovej izbe, skrátka. Žúr sa tomu hovorí. Ako takí vážni umelci relaxujú po úspešnom vystúpení? V podstate v praxi to vyzerá tak, že väčšinou sa premiestňujeme, čo znamená... Aha. Žúr v autobuse alebo vo vlaku by nevyzeral moc dobre ale... a v podstate by sme tak akože vzbudzovali pohoršenie. Aj keď viem, Slováci sa vedia aj v autobuse vyžúrovať. To je, viete, ako ešte nemá šofér naštartované, už školuje fľaša vína, no všetko bez pohárikov, kým to dojde dozadu, je tam toľko vína, toľko slín. No, skrátka... No takže, ja neviem, otvoríte si ale tak decentne fľaštičku vína, aj vážni umelci môžu, nie? Na hoteli, povedzme, keď máte tú možnosť, že prespávate v mieste konania koncertu. No takže, ak to silou mocou chcete počuť, tak veľmi maličko, veľmi decentne vína, pretože nám naozaj stačí malá dávka a vyzeráme po nej veľmi zle, takže naozaj my sa musíme... Hráte potom naozaj veselé piesne iba? Viete čo, takto radšej nejdeme za klavír v tom stave, pretože keď si človek sadne v takom stave za klavír, tak vidí takú zebru. Áno. A takú pohybujúcu sa zebru, takže no, radšej nie. A to ja vidím aj triezvy. No to je, no nie, nič. No takže, samozrejme, netrénovaní ľudia, respektíve takí, čo ako hovoria, ako, do akej miery je to ešte liečivo. Decko, každý večer, príjemné spomienky. Čo, človeče, nezlob sa si rozložíte, nie? Nie, možno šach, vy ste taká ako vážnejšia trojica. Nie, nenosíte si figurky do sebou? Takže dúfam, že až také vážne to s nami nie je. No ale šach si zahráme, neviem ako Dušan. Áno? Tak ja no, si zahrám, ale... Ale že by ste to vláčili do sebou? Čo by to bola moja najobľúbenejšia činnosť, to sa nedá povedať. Nič také? Domino, Scrabble, Monopoly, nič? No, ja Dušan chce povedať, okamžite mu to dajte. Som tým figurkám, ja som sa zľakol, že myslíte voodoo figurky. Prosím? Že myslíte voodoo figurky. No tak ja neviem už, no. čo sa naskytne. Pozor, vy sa tam uchechtávate vzadu, vážení, ale ja poznám dámu, mladú dámu, na ktorú by ste to možno nepovedali, ktorá si so sebou tú šachovnicu nosí. A nevyzerá na to. Na moju dušu nie. Posúďte sami. Dámy a páni, predstavujem vám viacnásobnú šampiónku Slovenska a Československa, medzinárodnú šachovú veľmajsterku Reginu Pokornú. Tak musím dodať slečnú Reginu Pokornú, aby ste vedeli, že napriek proste tejto vizáži stále je šanca. Pre niektorých. No, pravdu povedať, to som riskol s tým zahlásením vašim. Je dosť možné, že naozaj nenosíte tú šachovnicu so sebou všade. To, čo? Nie, nenosím. Ja som to vedel. No, dobre, no tak... Ale aspoň určite notebook na počítači analyzujete, prehrávate si nejaké... Tak to, je to áno, tak? Áno, som jeden z tých prípadov, že mám pri sebe notebook, nosím na každú ligu, dá sa povedať, alebo na každý turnaj. A myslím, že je to nevyhnutnou súčasťou šachy v dnešnej dobe. No tak v tých špičkových určite. No. Ja to nepotrebujem napríklad. Áno. Nie, tušil som to, lebo to robí aj Ľubo Vtáčnik, môj kamarát, vďaka ktorému som poznal aj Reginu. On je tiež veľmi dobrý šachista. Ja som zase, tak mám pravdu povedať, lepší v mline. To je... Nie, on teraz samozrejme bude o chvíľu mailovať a telefonovať a možno príde aj osobne. Ja to poznám podľa toho, že nikdy nechce so mnou hrať mlyn. On ani doma nemá tie vedelné figurky a dámu a takéto, ale tie kotúčiky, že treba dať vedľa seba a to potom vyhať. Počujete, nebudete vedieť pravidlá.
No. V trike dáte vedľa seba, vyhodíte. A to on by neprežil, lebo on je v tomto dosť zúrivý, keď prehrá. A ja som s ním už šach hral. Vidíte zase? Je pravda, že len nejaké úvodné grify som mu ukázal, lebo on ma potom hneď vyhádzuje a ja na to nemám nervy. To je... Vy s mužmi hrávate, Regina, však? No ja hrávam prevažne s mužmi. Prevažne, pretože... to nie je takto oddelené ako v atletike, pozor. Nie, len tie oficiálne súťaže, ako je Olympiáda, majstrovstvá Európy, tak tie sú rozdelené na ženskú mužskú časť, ale tieto lígy a medzinárodné turné Openy, ako sa nazývajú, tak to hrám prevažne s mužmi. Večer, prevažne s mužmi? Uh-huh. Počúvajte to. Ja viem, ako to chodí. Ako to berie priemerný muž, keď ho vyprášite a on prehrá so ženou? Prehrá. Musím povedať, že reakcie sú veľmi rôzne. Sú muži, ktorí ako povedia, áno, hrala si dobre, si žena, ale hráš ti šachy dobre. Predýchajú to proste. Áno, no. Pozvú ma ešte na kávu a v pohode. Jo, tak to chápem. Ale sú potom tí typy mužov, ktorí sú ješitní a proste tí len chodia s hlavou v rukách. Jak som mohol prehrať proti žene, to je hamba, ja sa nemôžem ukázať pred kamarátmi. A... Áno, ledva sa na vás no, pozrie, presne. Dva roky sa s vami nerozprávam. Ani ruku mi poriadne prehry. Nepodá. Odíde na štúdiu. Áno? Tak super, tak dobre, toto, čo som počítal som s tým, však viem, o čom hovorím. No nie, ešte hovoríte o tých ligách napríklad. No. Ja o tom čosi viem, pretože by ste povedali, áno, tak Eška Dunaj, to je Bratislavský. To je môj, áno. Materský klub tu v Bratislave, na Slovensku. Lenže táto osoba, ona hrá ligu Chorvátsku, áno, v Nemecku, v Česku, samozrejme, v Rakúsku, Nemecku, čo som ešte... Na Islande. Vynechal som určite ešte niečo. Slovensku, Česku, ešte v Londýne hrá. Londýne. Ona zajtra ráno, ona sa ani nevyspí od nás rovno, odtiaľ to ide na letisko, pristáva v Heathrow a ide na ligu do Londýna, však? A tam tiež s mužmi, ako, čo? Áno, áno, to je mužská liga, len tam je povinná ženská šachovnica. Čo to znamená ženská? To, že každé družstvo musí mať ženu. Ženu v družstve, to sa hrá na 8 šachovniciach. Ja som myslel, že je ženská nejaká menšia, alebo čo? Nie. Bo červené figurky, ja neviem. Nie. No moje družstvo sa rozhodlo, že keď už ženu, tak by chceli takú nejakú lepšiu, tak tam hrávam prvú šachovnicu. Prvá šachovnica, čo? Ja by som na vašom mieste ani druhú nebral. Viete, keby som vás stretol niekde pohromade túto s ostatnými hostiami, našimi s dámami, a povedali by ste mi, že jedna z vás je šachistka, ja by som, hádam, ani vás možno netypoval. Skôr, viete, to sú také akademicky vyzerajúcejšie, prísnejšie dámy. Možno tie okuliare to robia, ja neviem. Asi by som podržieval jednu z nich. Hrávate šach, dámy? Čo? No, naznačili ste, že vám to nie je úplne cudzie? Áno, už som spomínala, že občas si rada zahrám. Viete, ako ťahá kôň. To je jazdec, ja viem. Viem, ako ťahá z koňa, ale... No, na koni strašne ťahá, najmä po cukne, to ja viem. No, to mi je jasné. No, dobre, a čo napríklad Peter? Sa ťahajú figurky. Viete? Áno. Ale máme tu otázku pre slečnú Reginu. Áno. Náš stály divák, môžem to už tak povedať, a dokonca aj stály člen korešpondent nám píše. Otázka pre slečnú Reginu. Máte priateľa? Áno. Ak nie, tak nechcete sa vydávať? Aj. Ste dokonalá. Emil z LC. Emil z LC. To sú Levice. Levice? Nie, Lučenec? Alebo Lučenec? Neviem. No nevadí, proste no, Emil zo Slovenska má opäť záujem. To je prelietavý človek, tento Emil. Minule chcel tú babu vedľa vás, pamätáte si? A už je neverný svinia. Dnes chcel zase toto krásne dievča vedľa mňa, dnes zase... No, skrátka, to je tak. A odpoviete mu, alebo nie? Počkajte, aby ste vedeli, čo chce vedieť. U nás je to zblbnuté s tým jazykom. Či máte priateľa? Priateľov máte veľa. On chce vedieť, či máte chlapca, či s niekým chodíte, viete? Áno. Máte frajera. Slováci sú úplne zblbnutí. To sa devalvuje. Či máš priateľa? Bola som s priateľom, tam to je kravina. Proste bola so svojím chalom, so svojím frajerom, so svojím
Lencom, to no, nikto nevie. Priateľa mám aj ja a nemám frajera. No iste, koľký ja mám priateľov a neznamená to, že sa spolu váľame niekde. No skrátka. Skrátka, ja si myslím, že na každom tom kontinente a v každej krajine, kde hrávate tých priateľov, habadej, čo? Že sa najde. No povedzte, ja som sa dočítal len o jednom prípade, že sa volila nejaká mistu na Morave a samozrejme, že ste to vierali. Možno si tam boli jediná žena, ja neviem. No. Volí sa to občas? Zabodovali ste aj v tomto smere? Volí sa, no občas sú také turné, kde sa to volí, teda mne sa to podarilo nejak. No, koľkokrát? No, už. Asi tak, no? Bola. Asi trikrát. Asi trikrát. Vidíte to? Vtáčnik ani raz. No. A pritom to aký? To ste mali povedať. Aký je to šachista? Nie, Ľuboško, naozaj. Milan, a čo vy? No, vy čo to tak ja? Zahovárate. Čo ja? Ja šach... hovorím, no. Mlín no, nie, ja som sa pýtal na klavír skôr. Klavír. No počkaj, že klavír musí... Vy viete hrať na klavíri? Bohužiaľ nie. No aká šampiónka? A ja sa vás pýtam, Peter, že či by ste vy uspeli v nejakej kapele? Nepýtam, lebo som taktný. Ja by som sa možno aj uplatnil. Kapele? No samozrejme. Pardon, Peter, berme ho za slovo, otestujte ho. No nie. Poďme, už teraz nedvihnúť. Ja vám to ukážem. Nech sa páči. Aha, Marian Slavka, aj vám to znamená ukážem. Bicie. Oni niečo nacvičovali, ja mám také podozrenie. Ja to nikdy nie som vtedy, keď o niečo ide. Toto bude spontánne, tak ja si občas zahrám no, s nimi. To spontánne, áno. No ukážte. 3, 4. Raz, dva, tri, štyri. Dobre, ďakujeme, ďakujeme. Predovšetkým by som poďakoval Marianovi Slávkovi za to seba zaprenie, poďte vedľa mňa, lebo toto nevydrží hocikto. Oceňme ho všetci, on má okrem iného ešte aj meniny. Ďakujem veľmi pekne. Nabok. Tak dáme nejaký jingle. Niekomu niečo smiešné, alebo o čo ide? Naskytol sa čas. Ja hrám, ani o tom neviem. Fúha. Toto mi Peter ukázal, že máš sem. To už som niekde počul, to nie je asi moje. A všichni! Ďakujem, majstro. Ďakujem, že ste to vydržali. Prosím, nič zvláštne. Robert Schumann, Veselý roľník. Skladba, stará skladba, veľmi stará. To vznikla ešte za čas, keď poľnohospodári mali dôvod byť veselí. No ale vráťme sa a hádam, ako sa hovorí, viete, Schuster, drž sa svojho kopita. To je zároveň náš skromný príspevok do prezidentskej kampane. A... ďalej už pokračujeme s úplnou vážnosťou. Máme tu majstrov sveta v šesťručnej klavírnej hre. Máme tu šachovú šampiónku, ktorá v lani, ak sa nemýlim, dosiahla na šachovom ženskom rebríčku 32. miesto. Vážení, keď si uvedomíte, koľko je na svete žien, tak to je úžasné. 32. žena. No nie? A možno podceňuje človek, ktorý na svete nedosiahol vo svojom fachu ani 1850. miesto. Rozumiete? Takže to je sympatické. Toto mladé, čo dokázalo. Až na to, že sa u vás príliš, myslím si, že nevie, Regina. Publicita nejaká. Viem, že to nie. To by ste museli asi začať chodiť s nejakým lepším hokejistom. To je...
ani, viete, no je to šport, je to niečo medzi hrou a športom. Televízne prenosy, no to je jeden po dlhom čase. Sú vôbec, ja viem, že to je asi divné sa pozerať pol hodinu v priamom televíznom prenosení, že niekto pohne figurkou, ale sú, hádam, aj také krajiny, kde popularizácii šachu venujú viac ako u nás. Stretli ste sa s tým? No určite sú aj, bývajú aj prenosy zo zápasov, ale to musia byť vážne na veľmi vysokej úrovni, napríklad titul majstra sveta, keď hrá Gary, čo je, myslím, pre divákov také atraktívne. Ale ja tým ľuďom aj rozumiem, pretože niekto, kto nevie hrať šach alebo sa tomu trochu rozumie, tak určite ho tam nebaví 6 hodín alebo 7 hodín no, sediť a pozerať. Predstavte si v prime time o 8, no, hej, keď vedľa nudné, ide sitcom, no. Úžasný, ktorý je v podstate, nechcem povedať o čom, tak na inom programe má konkurovať proste trojhodinový priamy prenos. Hej, to je naozaj problematické. Ja dokonca si viem predstaviť to, čo mi hovorili kamaráti, že v Rusku, neviem čo aj inde, že v športovej hale sú ľudia nahromadení a pozerajú na tú šachovnicu, na projekciu tej šachovnice a pozerajú. A normálne, keď niekto po tej štvrhodine potiahne, tak... Áno, živo diskutujú, prečo nepotiahol ten alebo ten ťah, alebo mal s tým strelcom, nie tým jazdcom. Takže nie sme my taká bohviaká vyvinutá krajina v tomto zmysle, čo? Zatiaľ. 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 Čo nemôže byť. Z vás sú vraj najviac ako hotoví na Islande. Ako sa to prejavuje, povedzte mi takto, v praxi? Tak, mám takú milú príhodu z Islandu, keď som tam bola naposledy, keď som tam bola v júli. No vy ste sa vrátili pred 2 týždňami. Nie, áno, bola teraz, som tam opäť. No? Tak konal sa tam jeden festival, to bolo akože boli tam rôzni umelci, speváci a ja som tam mala zakončiť ten festival simultánkou. A bývala som u organizátora a ten mal jedno mladé, mal dceru, ktorá mala asi 11-12 rokov a v nejakom miestnom časopise bolo napísané, že príde šachová kráľovna. No to dievčatko. To normálne titulok? Áno, tak nech, že šachová kráľovna príde, no a teraz... To si nosíte aj korunu, nie? Z domu. A ja som stála, na druhý deň zídem dolu do kuchyne a teraz... Je tam... Kde v kuchyni? To ste niekde na priváte? To som bývala u toho pána organizátora v jeho dome. A teraz idem dole a teraz je tam to dievčatko, je kamarátky a hrozne na mňa pozerajú. Takže čo sa deje, nie? A potom jej otec mi vysvetlil, že ona si myslela, že tam bude skutočná kráľovna. Ona všetkým kamarátkam povedala, že u nich bude bývať kráľovna. A potom, že ja keď som spala, tak chodila a stále každému hovorila, že u nás je kráľovna, tá ešte spí. A keď som sa zobudila, tak rýchlo utekala k telefónu a volala rodičom, že kráľovna sa zobudila. Ale myslím, že musela byť veľmi sklamaná, keď som zišla dole bez tej korunky na hlave. V obyčajnej pyžame, čo? Nemali ste nič špeciálne, ako... Nie, toto musíte pre Boha do kráľovne, to viete. A tie dievčatka zhromaždí okolo seba a už nech vás češú pomaly, alebo ja neviem čo. Vy ste na Islande pôsobili ako trénerka, ako, no, hráte tam ligu, hráte tam turnaje. Je to, tak neviem, pre mňa je to možno exotickejšia krajina ako, hádam, Amerika. Je to zaujímavé, nie? Je to málo známe. Ja mám Island osobne ráda, sú tam veľmi príjemní ľudia, je to krajina úplne odlišná od Slovenska, tá príroda aj... No, hlavne Slovensko nie je veľmi ostrov. Áno. No, a toto tam... A čo, také národné jedlo, tá čo, ryby, čo? Ryby, áno. Aj keď musím povedať, že ja som teraz naposledy vyskúšala aj veľrybu. Aj veľrybu, nie celú. Nie, dobre, áno, nie. Nie, no, to je kusisko, vážený, to sa už ani pred jedlo nezmestí potom. To by nebolo ono. No, v každom prípade. Vás dnes Regina televízia neobišla, ako vidíte, a my zas neobchádzame televíziu. Naopak, všímame si, analyzujeme a vylepšujeme. Do nového kabáta sme napríklad obliekli jednu dôležitú správu zo včerajška. V súvislosti s ústavičnými zmenami počasia sa zišla konferencia, ktorá mala vyriešiť otázky vetra a najmä jeho smeru.
Všetci vieme, odkiaľ vietor fúka, ale iba ja viem, ktorým smerom by mal pokračovať. Je predsa známe, že ja nikdy nehovorím do vetra. No, niekedy áno, ale to len vtedy, keď sú vetry naozaj silné. Po týchto silných slovách sa rozprudili debaty v kuloároch. Vidíte v záber priamo na kuloár. Moje heslo je, kam vietor, tam plášť. A keďže vonku je vietor, aj plášť som tam nechal. Ani odbory nezahálali a hneď aj na cvičový referendum s otázkou fúkať alebo nie. Samozrejme, že mi môžu fúkať. A nemyslím teraz na tých dvoch, čo stále stoja za mnou, ale poviem vám, dobre mi idú na nervy. Ja teda vidím medzi vetrami v koalícii a opozícii veľké rozdiely. Že by boli také veľké rozdiely, moc veľké rozdiely v tom nebudú. Spor teda musel rozriešiť počítač. Ten zistil, že najsilnejšie vetry dujú v mestskej časti Bratislava Ružinov. No takto prosím zase pozor. Napríklad v mojej rodnej obci vietor takto robí so stromami. No a tak ako vždy, zase sme sa na ničom nedohodli. Konferencia sa skončila bez vetrím. Máme tu možnosť, aby nám trio ešte jednu skladbu prevedlo. Máte určite v rezerve, dačo, čo hovoríte. No, premiestnite sa, treba, ako vám to vyhovuje. Je to nečakaná požiadavka, ale ja som si vás obľúbil, tak si myslím, že ešte jedna pred tou záverečnou by mohla nejaká. Čo vravíte? Nájdete niečo? Poďte sa. No, ja nenacvičené sú v rozpakoch, ale podľa mňa zahrajú. Bude to skladba Sergeja Rachmaninova Valčík. Valčík, môže byť, ja ho mám rád. Keď netreba tancovať, ja znesiem všetko. Nech sa páči. Možno ešte jednu zaujímavosť by som oznámil, napriek tomu, že Regina je tvor teplokrvný, tak ju to stále ťahá na sever. Naše klavírne trio, zase naopak, má pred sebou zájazd do Talianska. V tom Taliansku ste vy dosť ako doma, pečený, varený. Do Neapola, tuším. Do Neapola, už sme účinkovali v Ríme a máme Taliansko veľmi radi ako krajinu, takže... Aj vyhľadávame. Dúfam, že to nie je váš posledný zájazd, lebo viete, že sa hovorí vidieť Neapola, zomrieť. Ale, no. Sa hovorí. My ideme len do okolia Neapola. Do okolia, veľmi správne, veľmi správne. Pozor na Vezuv. Koncertovať. Kedy tam idete ozaj? Ideme tam teraz v máji a závisí to od toho, či dostaneme študijné štipendium. Aha. A myslím, že pre Slovensko robíme už dosť, pretože keď si všimnete, šetríme klavíre, šetríme na energii v zime, sa potlačíme, nepotrebujeme. Počkajte, to je ako štipendium, nevolá sa to dneska už sponzorský dar? No, toto je študijné štipendium, hej, priamo. Ale nie, že by ste neodmietnete, však keď vás niekto tu vidí a so zaľúbením pozerá, preboha, do týchto som ešte neinvestoval. Dá Samozrejme, sa počítať s tým. Áno, vy ste vedúca, hej, dáte, potom tam ukážeme mobil. No. To, ja si myslím, že aj taký... Majú to tam, áno. Aj taká šachistka, ja si myslím, potrebuje, keď už na nič iné, na cestovné a na nejakú tú výstroj asi.
Výstroje nie. Nie, asi veľmi nie. Tam nemáte. Lyžiari majú drahší výstroj asi. Určite. No, a čo? Na vás sa lepia sponzory? No ja som mala sponzora, ktorý ma mal sponzorovať tento rok. Bohužiaľ, zaplietol sa do jednej väčšej kauzy a nemôže disponovať s majetkom, s peniazmi, tak sponzor ja, to skončil. Ja, to som sa dopočul. Ty známy cesta. Vinári. Bože môj, toto bol taký dobrý, čo? Tento a do šlaka. A len sa zahľadie do nej šachistky a už je prúser. Peter, ináč to s tým sponzoringom nemusí byť úplne také, povedal by som, nemožné, lebo teraz mi tu napísal, teda mne nie, ja som iba sprostredkovateľ, iba zriadenec, ale Circo. Napísal, že dobrý večer. Kúpim slečne šachistke zlatú šachovnicu, ak začne so mnou chodiť. Sponzoring. Ak potrebujete batožinu na cestu, tak no, najprv tú zlatú šachovnicu, potom sa rozhodnite. Vladimír, zasa vám, Milan. No a to nebude nič zlaté. Chcel by som vidieť pána Markoviča, ako hrá na tej trúbke. Na trúbke? Ja? Neviem prečo. Vážený, nie že by som to ešte mal v ruke, Paolo, neriskujte to. Ľudia ja si toho predstavujú, že my tu budeme v rôznych polohách hrať na čokoľvek. No ja čokoľvek som robiť ja pre hrať. Pamätáte si, už v prvom vysielaní som tu bol v nejakých divných polohách na tomto, ano. Keď som vám predstieral ten druhý spánku, bože môj. No, čo jedni chcú, aby ste kamerovali. Ja iní nehovorím, zase, že nezatrieme. Iní zase chcú, aby ste hrali na trúbke. Ne. Odo mňa chcú, aby som vypadol túto. Peťo, nemôžete im na chvíľu splniť toto zbožné želanie. Na chvíľu. Nehovorím, že navždy, čo by som si bez vás počal, pre Boha. Ale na trúbke, no. Ja nie, že by som do toho už nefúkal, vážený, ale len teplý vzduch. Ja neviem, ako to ten človek robí. On tam musí mať vnútri to ústrojenstvo nejak špeciálne zariadenie. Tomu sa hovorí nátisk, viete? A údajne, to je ťažké živobytie, tento Paolo Jeňo. Ja som počul, že taký trúbka od narodenia sa proste do tohoto montuje, aby to mal tú hubu proste na to, do toho vyformovanú. Tak, a vraj stačí, aby po 10 rokoch, ja neviem, mesiac necvičil a že ste tam, kde ste boli na začiatku, že? Až tak nie. Zase som blbosť povedal. Nič, poďme ďalej. Tu máme ďalšiu otázku, prosím, pekne. Dokonca zo vzdialeného Česka. Otázka na našich umelcov. Pri proklavírni 6-ruké trio, když takhle společne hrají, obracej noty, kdo šlape? Ozaj, čo s pedálmi? Tam sa musíte to strašne dopapať. Pedály? Aha. Pedály, to myslím. Zasa som niečo nepochopil. Nie. Hambím sa veľmi. Ja vám to potom vysvetlím, nechajte to. Proste to máme kvôli kontrastu takéhoto človeka. Naozaj, ospravedlňujem sa. Tak ako sa tam, zvyknete sa dokopať pri tom pedálovaní? A tak nakoľko sme dobrí kamaráti, ani nie veľmi, ale pedál má väčšinou ten stredný. Ten stredný, áno. Alebo ten dolu. Alebo tak ten, kto má najdlhšie nohy, a to je Zúšan, takže. Aha, áno, videl som tu jeho nohu až tu niekedy. Raz. Ja som rekel, nevedel, pedáluje, nadvezuje známosť, nevedel som. Skrátka. Ozaj, vôbec toto dámske zloženie, ktoré som už minule avizoval a sľuboval, hodnotia nejak naši áno, diváci? Áno, tuto sa pýtajú napríklad, že kto vyberá tie krásne dámy. Myslia si, že ich vyberám ja. No, v podstate mám k tomu určitý poradný hlas, že áno, môžem to nejak ovplyvniť, ale no pozor, ja vás preruším, pretože napríklad trio Millennium išlo cez Petra Pišťanka a jeho známych. Tu sú rôzne, viete, kruhy, s ktorými nám to chodí, takže to je jeho zásluha. Regínu, ja. Počúvate, a čo tak z toho zahraničia ešte nám niečo ide aj zo vzdialenejšieho? Samozrejme, ja som tu dostal nejaké maily, tak teda vy ste ich dostali, lebo sa to volá MM Show, že no, áno? No, dobre. Ale teda sú to maily zo zahraničia. Takže nie z Česka, hej? Nie zo vzdialenejšieho. Tak iste sa pamätáte, ako sme mali toho diváka, čo sa ozval až
až teda z Bronxu. Z Bronxu, áno, áno. My sme si mysleli, že má na mysli Petr Žalko, ono v skutočnosti naozaj ide o New York. No ale počúvajte, ale sme zistili, že to sa nedá. No veď práve tuto máme na toto vysvetlenie. Bude to trochu dlhšie, ale budem rýchlo čítať. Áno, vy to viete, ja viem. Vážený pán Markovič. Veľmi mám rád váš humor a tak som sa potešil možnosti pozrieť si MM Show aj tu v Canade. Cez internet sa dá všetko a prostredníctvom partizánskej stezky sa ku nám dostáva aj vaša relácia. Nepatrajme ako a kade, ale buďme všetci radi, že záujem o vás už presial hranice Slovenska a aj Európy na rozdiel od záujmu o MMM Show Lennonova Company. To neviem, čo je. Držím vám palčiaky a teším sa na vašu možnú budúcu návštevu Slovače v Toronte. PS, tie odšťavovače citrusov tu už všade dostať, ani neviete ako a kde všade pomáhate. Skoré uzdravenie, veď ste už zdraví, Andy. Oni sú tam pozadu. To vysvetlím, ja som tam raz napísal po návrate z Kanady, že tam nedostať odšťavovače a vraj odtedy dostať, čo som to napísal, tak ja neviem, či už aj takéto blbosti zariadujem. Niekto mal podnikateľský nápad. Vy ste to len povedali a odišli ste a niekto to využil. Ale to tam naozaj existuje kanál, ktorým nie celkom asi legálnym spôsobom sa dá pozerať. Ano, tam tu sa práve ten Patrik ozval, čo nám vtedy ale verím, z toho Bronxu. Verím mu, viete prečo? Lebo jednak drží palčáky, tam je teraz zima. To som pochopil. To a potom samozrejme, že u nich je stráviteľnejší čas vysielací teraz. Tam je o nejaký oni majú dobrý čas na rozdiel od našich divákov. No. Áno, áno, áno. Takže samozrejme, toto bude naše grovážne. Vy, čo ste tu 50, potom možno 72, čo nás pozeráte, tu v Bratislave, na Slovensku. A potom tá mlčiaca väčšina, ktorá sa teraz prejavuje, Canada USA. To bude naše publiko, nebojte sa, my to tak zničíme toho Lena a týchto Lettermanov všetkých. A nekvitujú teda, že aj ako akých mladých ľudí sme tu nahromadili úspešným? No skôr sú otázky, stále sú otázky. Napríklad by sa niekto chcel spýtať slečny Pokornej, no niekto, Lukas. Z Košíc. Či si niekedy pomýlila farbu svojich figúrok a potiahla na miesto svojou figurkou tou superovou? No, nebudeme komentovať. To je ten, čo by zle znášal prehru. To je ono. To je ono. A teraz, ešte sa tu pýta, že chcem sa opýtať dámy šachistky, aká bola jej najkratšia a najdlhšia hra. Ako dlho trvala? Ozaj, aj šustermat ste už dali? Dala som, ale to bolo ešte na začiatku, keď som mala možno takých 5-6 rokov, vtedy čo? To veľmi ako bolo obľúbené medzi deťmi. 5-6 rokov už hráš? To ja som nechodil ešte. Dobre, no tak bože, tak sme aj spomalení niektorí, no. Ale vidíte, držíme sa. Práve, že. Hovorím, viete prečo o tých mladých? Lebo sa hovorí, že s pribúdajúcim vekom ubúdajú nielen fyzické, ale aj duševné sily. A vraj už to beží od 30-ky. Chlapci, to už ste v tom pomali. Neplatí to všeobecne, ako vidíte na nás tu. Veď podľa toho, že ja už by som 30 rokov mal byť úplný debil. Nie? A vidíte? Skoro ani nie. No, poďte, taký botviník, veľmajster sovietský, že ten hrával ešte, hádam, koľko, aj 70 už mal Smyslov a týto. Korčnoj, 75-78 rokov. Vtedy si najlepší, už ako neskočia tých 2,10 m, ale ako v šachu stále im to myslí, aké duševné vlastnosti. Viete, v čom to je, že mnohí iní to takisto dokážu? Cvičiť treba, pohybovať sa. Ja tu mám zase zmienku o týme Arthura Kramera, ktorý pred 5 rokmi publikoval v Nature výskum 60-tníkov so sedavým spôsobom života. Ukázalo sa, že si aj mentálne výkony môžu vylepšiť veľmi jednoducho. Pomôže im vraj 45-minútová rýchla chôdza 3-krát do týždňa. No, nezlý nápad. Ja som praktický človek, má to podľa mňa jeden háčik, viete. Taký starší človek, keď niekam vyrazí na 45 minút, on sa nemusí vedieť vrátiť. Čo? No, a keď sa takto stratí 3-krát do týždňa, tak na jeho mentálne zdravie to až taký bohviaký vplyv pozitívne nemá, aj keď sa pri tom do sitosti nabehá, teda, si myslím. No, viem, o čom hovorím. No, dámy a páni,
Ja si myslím, že je už aj pomaly čas na to, aby sme sa rozlúčili nielen s vami pri televízoroch, nielen s vami tu v štúdiu, možno len formálne, my budeme pokračovať samozrejme ešte, ale nebudeme sa lúčiť s našimi hostami, takže by zostávali, takže by odchádzali, pardon, zostanú, pretože Trio Millennium sa nám pochopiteľne aspoň tak sľúbilo, postará aj o nejakú záverečnú muzičku. Neviem, či sa ešte vôbec dostane na Lipovcov. No a pri tomto záverečnom jam session myslím, že necháme sedieť u nás aj Reginu Pokornú. Vieme, čo znamená Regina v preklade, že je to naozaj kráľovna. A keď kráľovna odchádza, to poddaní musia vstať a to by bol hluk strašný. Takže zostaňte. Dobre ešte. No, ja by som teda prosil, rozlúčime sa s našimi divákmi. A aj keď kamery zhasnú, my môžeme žúrovať ďalej. Nemáme tu už pána Fedora Malíka s tým vínom, to bolo nezabudnutelné. No, ale my sa ešte zabavíme. Pochopiteľne chcem dôrazniť, že pri tej správnej muzike... Môžeme? Ja viem, že sa vám asi zdá, že sme sa tu rozkokošili až príliš, ale to ešte neviete, aký nával sa tu chystá o týždeň. Takže príďte, tešíme sa na vás. Noví! Ďakujem srdečne. Ďakujem.